Každý dostane to, čo chce a to, čo si zaslúži. Keď hovoríš, Mňa tak strašne irituje, keď niekto takto hlúpy rozpráva takým povyšeneckým tónom, aký bola nejaká intelektuálna autorita. S kávičkou po prsenke, ináč neviem prečo. Keď hovoríš, čo si o sebe myslíš? Jus, ty si blbá ako kýbel gitu. Ty prestaň mať tento tón. Ty si posledný človek, ktorý má mať tento tón. Ty si tam normálne, že lahneš v podprsenke, prosečkom v ruke a rozprávaš, jak keby si normálne, že zjedla vedomosti všetky sveta. A pritom ty trepeš 2 na 3. Ty si tak strašne sprostá. Ešte nejaké antické, historické osobnosti vyslovuješ po americky. Americkým akože akcentom. Že Spéžia. Ty si tak blbá, že ty ani len nevieš, že sa v antickom Grécku nehovorilo po anglicky. A hovoríš Afganistan a podobné debiliny. Jak niekto tak sprostý, jak ty Ruth, si môže myslieť, že je múdry. Ty nemáš žiadny feedback okolia?